futbalové ihrisko v obci Košecké Podhradie obsadili malé čarodejničky a čarodejnici. Tak, ako je to obci už tradíciou, zabávali sa malí aj veľkí. Dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom peknom podujatí, ktoré sme nazvali Čarodejnícky deň. Verím, že sa vám to bude všetko páčiť a že budete z toho mať veľký kultúrny zážitok. Deti dostali viacero úloh, ktoré museli splniť, aby zachránili čarodejnickú školu pred skazou. Treba nájsť odvahu a zdolať všetky prekážky. Vašou úlohou bude. Tu máme štart. Pri štarte musí každý jeden ochutnať z vás hadí chvostík. Vašou druhou úlohou bude čarodejnícky skok, to znamená preskakovanie ohňa. Čarodejnícky hod, hádzanie čarovných guličiek do koša. Ďalšou úlohou bude pochytať pavúkov z pavučiny. Tam je taká veľká pavučina, v ktorej je kopu pavúkov a vy musíte prštekami ich pochytať a dať do tej mističky, áno? Orientačný let na metle. Prejsť trasu na metle, ktorý to zvládne bez toho, aby padol a v prvom rade musíte mať tú metlu medzi nohami, áno? Najrýchlejší pavúk, tu máte troch pavúkov, ktorí sú na šnorke a treba ich čo najrýchlejšie naviť na to kolečko. A preskakovanie bažín, tam vzadu je bažina, kde máte drievka, po ktorých môžete iba skákať. Musíte prejsť všetky prekážky, aby ste tento čarodejnícky deň zvládli bez chýb a stali sa z vás naozajstní čarodejníci a čarodejničky. Okrem čarovania na ihrisku pripravili pre deti aj sprievodný program. No tak okrem čarovania sa chystá teraz opekačka, ako vidíte. No a ešte zábava taká. Robí toto všetko kultúrna komisia? Áno, áno, všetko robí kultúrna komisia s obcov. My to dneska do obeda chystali s predsedkynou kultúrnej komisie, za čo jej veľmi ďakujem, lebo ona je veľmi akčná a má také nápady neskutočné, že to je klobúk dolu, prak pred nohou. Úplne super, naša predsedkyňa. Kto vám pripravil tento outfit? To ona, všetko doniesla, kostýmy, aj pre deti, keby nebolo ako tak, aby mal každý čosi na hlave a tak klobúky. Organizátori vyhodnotili aj najkrajšie doma zhotovené čarodejnícke klobúky. Podľa čarodejníc sme hodnotili, že tieto klobúčiky sú úplne že wow. Dnešný deň, áno? Ty si si pripravovala svoju masku doma alebo je kúpená? Doma. Ako dlho ti to trvalo? Tak večer sme ju nafarbili a ráno sme ju vyzdobili. Potom sa už všetci tešili, školu zachránili a mohli si aj zaspievať a zatancovať. Čo sa vám tu dnes páčilo najviac? Mne sa páčilo tancovanie. A mne sa ľúbili súťaže. Aj súťaže sa mi ľúbili. A ktorá maska sa vám najviac páčila? Mne sa ľúbili všetky. Mne sa tie všetky. Aj mne všetky. Oči už. Oči nemám oči, len prepláču, ja som borec, nie kukáč, kač, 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 aj nie si zelenáč, naučiť ma svoj lep, kač, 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 kač. Si nebyná, vyhnu si rukávy, praštím s tebou do trávy, vyhnu si rukávy, praštím s tebou do trávy. Jede mašinka, kouří se jí skomínka, jede. Nikoho neminula ani vecná a sladká odmena.